Čaute ľudia, tu na je IDK, pomeno nejaké dievča. A dneska sa zahráme Brawl Stars a mega super, dlho som sa vám neozvala, mám už 10 000 pohárikov, už som získala aj Leona. Nikto nebudete vedieť, získavam si ju Darila, áno, tak neskoro. Ja proste neviem, ja mám taký zvláštny účet, že ja som to proste nemohla dostať skôr. Nemohla. No. A tak ja akože neviem, čo sú to za speciál oferky. Keď proste čank za 12 €. Alebo neviem, jak sa to číta. Proste tento brawler, mytický, za 12 € by som si to nikdy nekúpila. Toľko stojí reálne Brawl Pass Plus. Sa mi zdá, nejak tak. No ale to dneska nie je podstatné. My dneska budeme budeme normálne hrať o Brawl Stars, iba tak. A budeme sa snažiť vyhrávať, teda aj Winstreak 4. No, skúsime nejaký questík urobiť, ale nie som si úplne istá, že či urobíme. Pretože to sú nejaké také práve robia. Ale vyskúšame tento quest. No tak spokojne úplne nie. Ja by som to chcela urobiť z Larian Levy, ak sa to tak číta. Niekto mi prosím napíšte, ako sa vážne neviem. A my ideme do solo. Otázka pravdy, že či na prvý pokus získame prvé 2 star dropy. La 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 la. Ježiš, to čo bolo? No dobré. No Krista. Netrafila som, ale dobrá. Snáď to dáme. Actually, ten trend je veľmi ľavý. No dajte. Ja. Yes. Prvýkrát sme trošku zabludili. Keď dám ešte tú hru a potom to už asi budem strihať. Krista! OK, takže prvé 2 hry ľavé, takže ja si myslím, že asi by sme mohli ísť strihať. No, zistila som, že 6. miesto, ale aspoň máme nejaký pohárik naviac. No. A ideme si asi vymeniť brawlera, pretože za tohto úplne asi hrať ako neviem. Takže áno, ja som si ináč konciálne nezískavala.
Že som proste dostala z boxu. No, okej. Ideme za Leona. A idem si zahrať 5v5 knockout, pretože ten som dlhšie nehrala. A dúfam, že to dopadne dobre, pretože fakt to dopadáva aspoň 1 krát. Bolo to celkom tesnotka, ale dali sme to. A som rada, že tu není remíza. Máme tu start drop epic. Legendary! Oh my gosh! Legendary start drop. To som actually nečakala, že to bude cez video, ale dobre. Niečo dobré. A tu ja mám také mega dobré šťastie, keď sa otváram Legendary Star Dropy. Ja som reálne čakala, že Mythic aspoň. Super, Leon. Ok, máme ďalšie. Dobrá. Ale máme tu na Edgara takú Star Powerku. Hello, lady. No, takže asi keď dopadne, tak proste asi bude dávať iba 4. Nie, úplne super Star Powerka, ale dobre. Takže mňa tešilo u videa, dúfam, že sa vám to páčilo. Ak hej, zanechajte like a dajte odber, pretože som zatiaľ začiatočník a chcem sa nejako rozbehnúť. Takže prosím, dajte odber a mňa tešilo u ďalšieho videa. Idokle.